Veľmi ťažký zápas. Začali sme obranným systémom 0-6, ale ten nefungoval. Prešovskí hráči, najmä Oliver Rábek, strieľali z 12-13 metrov a my sme nemali nárok. Žiaľ, mali sme iba 2 brankárske zákroky za prvý polčas, takže veľmi ťažko sme mohli pomýšľať, hlavne prvý polčas na lepší výsledok. Boli sme aj málo agresívni, možno 3 alebo 4 prerušenia sme mali a to je hrozne málo, aj keď teda treba uznať, že sila supera bola obrovská, hlavne na spojkách. Oni nám dali možno 15-16 gólov z diaľky, tam dohrávka do pivota bola možno 1, z krídla dali možno 3 góly, takže okrem protiútoku nám všetko dali góly cez spojky, takže tam bol problém. V postupnom útoku sme chceli hrať dlho, chceli sme mať dlhú prípravnú fázu, nehrať to z prvej a hlavne sa vyhnúť stredu, kde či Pekár, či Rus Čarapkin alebo Sadovi rozdávali rany a naši mladí chlapci mali obrovský rešpekt, ale práve to sa nám nedarilo, išli sme veľakrát nezmyselne z prvej lajny do toho cez stred a to bola voda na superovú mlynu, pretože dneska zahrali protiútok a ten prvý polčas vyzeral ako vyzeral. Boli sme bojazliví a príliš ústráchaní. Druhý polčas sme zmenili obranu na 1-5, ale sme boli konečne kompaktnejší, agresívnejší a predsa len pod takou agresívnejšou obranou sa aj brankárovi lepšie chytá, ale stále to nebolo porovnateľné samozrejme kvalitatívne s hrou Tatrana. Tak napriek tomu sme sa držali gól na gól, relatívne gól na gól, ale potom prišli niektoré čisté nepremenené príležitosti a už bol problém. Takže čo dodať k tomu zápasu? Pre nás to bola vynikajúca príprava na Považskú Bystricu, naozaj vynikajúca. Pre mladých chlapcov obrovská skúsenosť a uvedomenie si, že hrať extraligu ešte neznamená, že v tej extralige sa udržím, pokiaľ nebudem zvyšovať svoju výkonnosť. A verím, že je to pre nich aj motivácia, kam sa môžu aj slovenskí hráči dostať na tejto úrovni. Prešov ukázal, že naozaj tohto roku podľa môjho názoru má najlepšie poskladané družstvo za posledné roky. A hovorím, teraz je to skvelá príprava na Považskú Bystricu a ideme do toho.